Pre deti s cukrovkou prvého typu a ich blízkych vznikol historický prvý diašlabikár na Slovensku. Cenné rady spísali do jednej knihy rodičia diabetických detí zo Spišskej Novej Vsi. Diašlabikár finančne podporila nadácia pre deti Slovenska z fondu Hodina deťom. Učitelia si so svojimi žiakmi dnes vymenili gardé. Deti, ktoré trpia cukrovkou, dnes takto o svojej chorobe vzdelávali na školách svojich učiteľov. Čo by ste urobili, kebyže sa prejdete po meste a na ulici uvidíte slug ľudí, kde jeden z nich leží, je v bezvedomí a niekto vám o ňom povie, že je diabetik. Z kabelky alebo z tašky mu vypadne inzulínové pero. Pichli by ste mu inzulín? Výborne, máte jednotku s hviezdičkou. Mňa napríklad zaujala tá story, radšej to riešiť nejakým cukrom, nejakou sladkosťou. V každom prípade nepichnúť ten inzulín, že by sme ho tým mohli zabiť. Autorom historicky prvého diašlabikára a zároveň rodičom diabetičky v jednej osobe je Peter Herceg. Zuzka ochorela, keď bola v prvej triede základnej školy. Ochorenie prišlo nečakane, nikto v rodine nemal. Peter písal diašlabikár pol roka zo skúseností, ktoré zozbieral za 10 rokov. Informácie majú pomôcť lekárom, učiteľom, rodičom i samotným deťom s diabetesom. Zuzana si pichá inzulín už 11 rokov 4-krát denne. Po tých rokoch môžem povedať, že je to taká malá kamarátka, s ktorou sa dá žiť a viesť normálny život. Každý si myslí, že diabetik vôbec nie je sladkosti alebo nič sladké. On môže jesť všetko, ale musí si to vedieť správne vykompenzovať. 25 rokov sa trápi s cukrovkou aj známa herečka Zuzana Hásová. Keď som bola na základnej škole, detičky si mysleli, že keď sa ma chytia za ruku, tak tú cukrovku do mňa dostanú ako chrípku, čo bolo pre mňa dosť... No, plakala som. Práve diašlabikár má pomôcť, aby deti s cukrovkou už nikdy nestali na okraji spoločnosti. Marie Balážová, RTVS. Inšpiratívne príbehy.